Vážení a milí priatelia Slovenskej filharmonie, dovolte mi, aby sme vás pozvali na vianočný koncert Slovenskej filharmonie, ktorý sa uskutoční v sobotu 18. decembra o 19. hodine online. Na koncerte bude účinkovať solistka pani Michaela Šebestová, Bratislavský chlapčenský zbor a Slovenská filharmonia. Tešíme sa na vás. Sme nesmierne radi za Bratislavský chlapčenský zbor, že môžeme byť vlastne už od roku 1996 pevnou súčasťou vianočných koncertov Slovenskej filharmónie. Je to pre nás obrovskou radosťou a cťou, že aj tento rok budeme môcť našim divákom a poslucháčom popriať krásne Vianoce prostredníctvom hudby. Som veľmi rád, že na koncerte zaznie aj nádherná skladba od Franza Schuberta Milé kerubíny in coro, v ktorej sa ako solista predstaví víťaz súťaže Virtuosos Francesco Machač. No a čo povedať na záver? Tešíme sa na vás všetkých. Sme nesmierne radi, že Rasťo bude opäť dirigentom týchto krásnych vianočných koncertov a nezabudnite nás sledovať v sobotu večer o 19.00 na internetovej adrese stream.filharmonia.sk.